Po dvoch rokoch sme sa opäť stretli v Cibulákove na multižánrovom československom festivale, aký široko ďaleko nenájdete. Vítajte! Konečne sme sa po dvoch rokoch dočkali i my. Cibulafest otvoril svoje brány i tento rok. Pre návštevníkov bol pripravený bohatý program a vo štvrtok by začal program v Cool Aréne, kde bolo niekoľko známych DJ-ov. V piatok sa však už mohli tešiť všetky vekové kategórie. Pre tých najmenších boli pripravené kolotoče a stánky s cukrovou vatou. Tínedžeri sa tešili na vystúpenia Simi, Kaliho alebo Čavaleniek. Na hlavnom pódiu sa zasa predstavili skupiny Slniečko alebo No Control. A zda najväčším piatkovým ťahúňom bol Čechomor, kde v podaní Františka Černého a ďalších členov z kapely odzneli tie najväčšie hity, ako napríklad Medzi horami. Ďalšou skupinou bola Metalinda, kde okrem známych skladieb, ako je Slnko stoj, si mohli návštevníci vypočuť i slovenskú hymnu. Po polnoci si zasa zaspievali s Polemikom. Ešte pred vystúpením týchto známych kapiel sa prihovorili organizátori Cibulafestu, a to Vladimír Chrenka, primátor mesta Zdenko Čambal a župan Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič. Dobrý večer, Cibuláci! Žiadne dlhé slova. Veľká vďaka za tento, že festival žije, patrí predovšetkým vám, našim partnerom. Holičanky a holičany, dobrý večer. Čo môže urobiť županeska pre vás? Môže podporiť Cibulafest. Prečo ho môže podporiť? Lebo Cibulafest je dôležitý. Dúfam, že 13. ročník znamená ďalších 13 rokov, takže nech Cibulafest žije, nech sa zabavíte a to je dôležité aj pre Trnavskú župu. Držme si palce, nech je táto kapela, čo ide po nás, pre vás zaujímavým vystúpením a dúfam, že tak ako som povedal, že sa vidíme aj na ďalších ročníkoch. Držme Vladovi palce. Ja vás všetkých zdravím, ahoj. Dúfam, že pri dobrom jedle, pití a zábave tu vydržíme do rána a že si to tu užijeme nielen dnes, ale aj zajtra. Želám všetkým dobrú zábavu. V sobotu začal program už o 13. Okrem poobedného programu sa mohli všetci tešiť na ten večerný. A zda najviac návštevníkov prišlo pozrieť na československú legendu Vaša Patejdla. Počas jeho vystúpenia odzneli tie najväčšie hity nielen samotného Vaša, ale i skupiny Elán. Nechýbali skladby ako Voňavky dievčat, Nepriznaná či legendárna Voda, čo ma drží nad vodou. Najväčšiu show urobila skupina Miraj. Tá do svojho hodinového vystúpenia zapojila i divákov. Nesmeli chýbať ani konfety. Odznela i pieseň známa z českého filmu Když nemôžeš, tak přidej víc. Projít bez starostí celým širým světem, večer pít víno, na nebe se dívat, počítat hvězdy roku, nezačne svíra zkusné. Jak si tančím Potom nasledovalo vystúpenie skupiny Desmod. Počasie však po polnoci už veľmi neprijalo a začalo pršať. To však neodradilo návštevníkov, aby si vypočuli opäť známe piesne v podaní Kuliho. V Cool Aréne boli v sobotu bohatý program plný DJ-ov. Návštevníci sa teda mali počas celého Cibulafestu na čo tešiť. Tak tohto ročný Cibulafest by mal mať tie svoje grády, nakoľko bola tu taká absencia tie ostatné dva roky. Zatiaľ sa mi nezdá, že by tu bolo toľko ľudí, čo by sme si predstavovali. Ja som presvedčený, ak padne ten súmrak, že tí ľudia prídu, lebo ten program je vyvážený a myslím si, že každý si tam nájde tú svoju kapelu, ktorá ho osloví a ktorú má rád.
Odkiaľ ste? Ja zo Skalice. Na akú skupinu sa tešíte? No, už bola vlastne, čo som sa najviac tešil, včera, polemik. Takže odkiaľ ste? Orava. Konkrétne? Zákamenné. A na akú skupinu sa tešíte? No, Patej Dl je super, Miraj, ti budú ešte. Holíča. Na všetky sú dobré. Veríme, že i budúci rok sa stretneme v hojnom počte na ďalšom ročníku Cibula Festu.